V druhom videu, v ktorom sa venujeme téme family, sa pozrieme na iné zadanie. Teda opäť je to téma family, ale rôzne podtémy danej problematiky. Talk about family life in Slovakia. Teda máte porozprávať o rodinnom živote na Slovensku. Describe an average Slovak family. Treba opísať nejakú ako keby priemernú typickú rodinu. Do you like going to family gatherings? Teda potom sa budeme zameriavať na to, či radi chodíte na rodinné oslavy. Why not? Prečo nie? A describe the 3 most important moments in your life so far. Teda treba opísať 3 najdôležitejšie momenty z vášho života a so far znamená doteraz. Ešte predtým základná slovná zásoba. Hádka. Argument. So they are having an argument, it means they are not very happy. Starať sa o niekoho. To care about somebody, alebo I take care of somebody. A posledné na teraz, pohreb. Funeral. So this is a funeral and people are probably very sad. A prejdeme na riešenie zadania. Ešte predtým sa oboznámime so slovnou zásobou, ktorú budeme používať. Average je priemerný. Consist of znamená pozostávať z. Consist of people alebo niečo iné. Rural ako vidiecký. A nemali by sme hovoriť rural, lebo je to nesprávne. V angličtine je to R ako keby také zaobalené. Teda rural country, vidiecká krajina. A couple of, zopár, napríklad couple of people alebo friends. Actually, znamená to vlastne a je to tá barlička, ktorá sa používa, keď chcem získať čas. A posledné, gatherings, stretnutia, napríklad family gatherings. Prejdeme na samotné riešenie zadania. Chcú od nás, aby sme hovorili about family life in Slovakia. Let me start by saying that an average Slovak family usually consists of 3 or 4 people. Teda na úvod veľmi dobrá fráza, keď ideme začať, aby nás začali skúšajúci počúvať. Dám tam let me start by saying. Teda dovolte mi začať tým, že poviem. An average Slovak family usually consists, teda zvyčajne pozostáva, máme tu nové slovičko, 3 or 4 people, to je myslím jasné. It's the mother, the father, and 1 or 2 children. Samozrejme, je to modelová situácia. Ak si myslíte, že typická rodina má 20 ľudí, tak poviete 20 people. Of course, there are families with more children than 1 or 2, but these are more or less typical for some rural areas in the eastern and northern parts of the country. Teda, znova dobrá fráza, of course, znamená to samozrejme a chcem vyjadriť, že nie len to, čo som povedal, musí byť pravda, že môže to byť aj inak. Existujú rodiny with more children, viacero detí ako 1 alebo 2, ale hneď tam dám nejaký argument, but these are more or less, teda viac menej, typical for rural areas pre vidiecké oblasti a kde? Eastern, východné, northern parts of the country, teda a severnej časti krajiny. As for the extended family, normally there are a couple of uncles and aunts with children who are actually cousins to the original children I mentioned earlier. Teda toto bola tá ako keby základná rodina, lenže v zadaní máme family life všeobecne. Teda musím sa vyjadriť aj k extended family. Uvediem si to napríklad frázou as for the extended family, teda čo sa týka tej rozšírenej, rozvetvenej rodiny. Normally there are a couple of uncles, teda zo pár nejakých strýkov, alebo teda ujov, and aunts a tety with children. A vysvetľujem ďalej, tieto deti are usually cousins, sú to väčšinou bratranci, sesternice, to the original children I mentioned earlier. I mentioned earlier znamená, že som to spomenul predtým a to sú práve tieto deti tu na 1 or 2 children a samozrejme tu na hovorím o ich bratrancoch, sesternicách, teda cousins. Mentioned earlier, opäť dobrá fráza, keď sa odvolávate na niečo, čo ste už povedali. Grandparents on both sides help the parents raise their children and take care of them when the parents are busy at work. Spomeniem starých rodičov na obidvoch stranách, teda aj z maminy, aj z otcovej strany. Čo robia? Help parents raise, veľmi dobré sloveso, pomáhajú vychovávať children and take care of them, starajú sa o nich, opäť dobrá fráza. Kedy?
When the parents are busy at work. Keď rodičia sú zaneprázdnení v prácou alebo sú v práci. Pozor, busy, nečítam busy, ani busy a neviem ešte ako všeliako, ale busy at work. The grandparents are often visited at the weekends and the whole family meet together at various family gatherings, such as occasions like birthdays, name days, anniversaries, the Holy Communion, weddings, and the like. Veľmi dobrá fráza, dostaneme sa k tomu. Dám sem pasívum, sledujeme. The grandparents are often visited, teda starí rodičia sú často navštevovaní. Kedy? At the weekends, cez víkendy, and the whole family, celá rodina sa stretne, meet together. Dali sme sa meet, lebo mám na mysli tých členov rodiny, teda je to množné číslo. Kde? At various family gatherings, rôzne oslavy a dávam príklady, teda opäť dobrá fráza, such as, occasions, príležitosti ako napríklad birthday, name day, anniversary, výročie, treba vedieť. The Holy Communion je príjmanie, ako prvé sveté príjmanie. Weddings, teda to sú sobáše. And the like. The like znamená, že a také podobné z tých, čo som už spomínal. Dobrá fráza, treba vedieť. Ideme sa pozrieť na to, čo ste si zapamätali. Priemerná slovenská rodina zvyčajne pozostáva z 3 alebo 4 ľudí. An average Slovak family usually consists of 3 or 4 people. Priemerná, to jasné, usually consists, teraz myslím rodinu, nemyslím tých ľudí, ale ako tú jednotku, skupinu ľudí, ale ako jednotné číslo, preto je tu consists of, tá predložka, myslím, že to je jasné. Second sentence. Celá rodina sa stretáva spolu pri rôznych príležitostiach ako narodeniny alebo výročia. The whole family meet together at various occasions, such as birthdays and anniversaries. Myslím, že to je jasné, mám na mysli členov rodiny, preto som dal meet together, množné číslo. Pozor na výslovnosť various, nie w, ale v. Various occasions, birthdays, anniversaries, myslím, že jasné. Prejdeme ďalej, ale ešte predtým iná slovná zásoba. Used to like, zvykol som mať niečo rád, napríklad I used to like potatoes, mal som rád zemiaky, už ich nemám rád. Cousins, to sme už spomínali. Focus on, sústrediť sa na niečo. Jokes, vtipy. Unique, unikátny, originálny. A occasion, príležitosť. So let me start. Posúvam sa ďalej. This brings me to the second part of the task. I have to say that I used to like family gatherings when I was younger. Teda prechádzam na tú ďalšiu časť zadania ohľadom family gatherings. Je dobre to tak ako keby prepojiť, premostiť. This brings me to the second part. Ako prináša ma to na druhú časť zadania. Samozrejme, môžete to použiť pri rôznych témach, nemusí to byť iba vo family. Musím povedať, že som zvykol mať rád. I used to like family gatherings when I was younger. Teda keď som bol mladší. Používam minulý čas. It used to be fun when all of us met together. Grandpa would always tell jokes and stories from his youth or when he served at the army. Teda vysvetľujem, prečo som to mal rád. It used to be fun. Opäť táto gramatika, že bola to sranda. Keď sme sa všetci stretli, pozor minulý čas. Grandpa would always tell jokes. Teda vždy hovoril vtipy. Toto je tiež zaujímavá gramatika. Je to opakovaný deň minulosti, použijem tam would. That he would always tell jokes and stories from his youth, pozor na výslovnosť, z jeho mladosti, teda from his youth, žiadne youth a neviem čo, or when he served at the army, teda keď slúžil vo vojne. Since I have many cousins, I never got bored at such meetings. Teda vysvetľujem, pretože mám veľa bratrancov, sesterníc, nikdy som sa nenudil na takých stretnutiach. Opäť stále som v minulom čase. I never got bored. A idem teraz to zmeniť, lebo pýtajú sa ma teraz, či mám rád. Čiže do you like going to family gatherings? Teda musím sa vyjadriť aj k prítomnosti. Nowadays, however, as we are all older, the family gatherings have changed a lot. The topics we discuss have changed. Teda idem tam spraviť taký shift alebo presun do prítomnosti. V týchto dňoch, avšak, teda ako kontrast k tomu, čo bolo predtým, as we are all older, teda už sme starší, family gatherings have changed a lot, sa zmenili.
Keďže nemám presne povedané, kedy sa zmenili, použijem present perfect, teda have changed a lot. Topics we discuss have changed. Zmenili sa aj tie témy, o ktorých sa rozprávame. Opäť tam dám present perfect. Now, the focus is usually on what we want to do in the future, what universities we should choose, or what we generally want from life. Teda hovorím, o čom sa rozprávame na family gatherings, zvyčajne o budúcnosti, aké univerzity si vyberieme a čo chceme od života. Je to, myslím, celkom prirodzené a dobrá fráza, ktorú si treba zapamätať, the focus is on something, teda na čo je zameraný alebo na čo sa zameriavajú tá pozornosť. Generally from life. What I really like about family gatherings is that because the members of my extended family live far from each other and they don't see each other very often, on occasions like important birthdays and anniversaries, there is this unique chance to see everybody and find out all the news. Trošku dlhšia veta, ale vysvetľujem, prečo mám rád tie stretnutia. What I really like about family gatherings is that because a prečo. Členovia tej ako keby rozšírenej rodiny, širšej rodiny, live far from each other, bývajú ďaleko od seba. And they don't see each other very often. A často sa nestretávajú. On occasions, they don't very often. On occasions like important birthdays and anniversaries, teda pri príležitostiach dôležitých narodenín alebo výročí, there is this unique chance, je tam taká úplne unikátna príležitosť to see everybody, teda každého uvidieť and find out all the news a zistiť tie novinky. A samozrejme, nechceme od vás, že aj vy musíte takéto dlhé vety hovoriť, treba si to rozdeliť, ale keď sa to dá spojiť pomocou fráz, tak prečo nie? Such occasions happen 2 or 3 times a year. Teda takéto príležitosti sa naskytnú 2 až 3 krát do roka. Čo si zapamätáme, what I really like about, a tu môžete doplniť čokoľvek, a pri príležitostiach sa povie on occasions, like important birthdays and anniversaries. Poďme sa teraz pozrieť na to, čo ste si zapamätali. In the third sentence, toto ma privádza k druhej časti zadania, teda veta, ktorú môžete použiť pri hociakej téme. This brings me to the second part of the task. Myslím, že to je jednoduché. Number 4. Témy, o ktorých sa rozprávame, sa zmenili. The topics we discuss have changed. Samozrejme, keď poviem we talk about, tiež by to bolo správne, ale chceli sme vás naučiť použitie slovesa discuss, ktoré sa nepoužíva s predložkou. Teda we discuss topics. Nepoviete we discuss about topics. A keďže tie témy sa zmenili, dám tam have changed. Prechádzam na ďalšiu časť, ale opäť predtým nejaká slovná zásoba. Mention, spomenúť niečo alebo povedať niečo. Strangers, cudzinci, cudzí ľudia alebo noví ľudia. Comfortable, pohodlný. Pozor však, nehovorím comfortable, table to je stôl, ale comfortable. Disappear, zmiznúť. Surprised, prekvapený. Refuse, odmietať. I refuse to see somebody a tak ďalej. Prechádzam teda ďalej. If I have to talk about the 3 most important moments in my life, I would probably mention these. Prechádzam na túto časť zadania, 3 most important moments in your life, a tiež si to uvediem nejakou frázou, aby bolo jasné, že aha, pozor, presunul som sa do tej druhej časti zadania. If I have to talk about the 3, ak mám o nich hovoriť, I would probably mention these, teda pravdepodobne by som spomenul tieto nasledujúce. Dám tam would, aby to bolo také slušnejšie, a mention už poznáme. So the 3 most important moments of my life. The first day at school, my 18th birthday, and the day my boyfriend or girlfriend got together. Samozrejme, to je už na vás, čo si vyberiete. Tieto 3 dni sú tu len ako príklad. Teda first day at school, prvý deň v škole, my 18th birthday, 18. narodeniny, môžete dať 20., 50., to je jedno. And the day my boyfriend, girlfriend, to si už vyberiete, got together, teda keď sme sa dali dokopy. Najskôr si ich vymenujem, aby som si prichystal teda kvázi štruktúru, viem, o čom budem hovoriť a idem ich teraz opísať.
The first one I remember because I really felt scared and cried the whole time I was there. Prvý deň, teda the first one, čiže ten deň v škole, I remember, pamätám si, prečo? Because I felt scared, minulý čas, cítil som sa vystrašený, cried the whole time I was there a celý čas som plakal. Of course, dobrá fráza, teda idem dať ešte nejaký iný argument. My parents were there with me, teda rodičia tam boli so mnou. But there were so many strangers that I really didn't feel comfortable there. Ale v tej škole, keďže som tam bol nový, bolo tam veľa strangers, cudzích ľudí, and I didn't feel comfortable there. Necítil som sa tam pohodlne. Pozor, idem dať opäť nejaký ako keby protiargument. However, I soon made friends with all of my new classmates and my fear disappeared. Teda avšak nebol to dlho problém, spriateľil som sa s kamarátmi, s novými spolužiakmi and my fear disappeared, teda môj strach zmizol. Idem na druhú časť, teda máme tu hovoriť o 3 momentoch, idem na tú druhú. The second moment happened just a year, week, months ago, ako chcete. It was a great day, all of my family came to congratulate me and I received a lot of presents. Teda je jasné, že hovorím o tých 18 narodeninách. It happened just, a tu si môžete vymysleť, kedy sa to stalo a year ago, 5 months ago a podobne. It was a great day, bolo to super. All of my family came to congratulate me, teda prišla celá rodina. A keďže hovorím o nejakom jednom dni, musí tam byť minulý čas. And I received a lot of presents. Dostal som veľa darčekov. What really made the day was the surprise, teda to, čo naozaj spravilo ten deň takým výnimočným, bolo prekvapenie. A aké? I got from my parents, ktoré som dostal od rodičov. They knew that I had always wanted a scooter, and although they always refused the idea, now I eventually got it. Teda napriek tomu, že moji rodičia, a tu je to vysvetlené, they knew that I had always wanted, vedeli, že čo som už dlho chcel. A pozor, použil som tu past perfect. Prečo? Lebo dostal som tento darček na svoje narodeniny trebárs a tu mám I got from my parents. Dostal a oni vedeli ešte pred tým, čo som chcel. Teda they knew that I had always wanted a scooter. Vždy som chcel skúter and although, napriek tomu, teda nejaký kontrast, they always refused the idea, vždy boli proti tej myšlienke. Now I eventually got it. Teraz som ho naozaj dostal, ten skúter. I couldn't believe my eyes when I saw it parked in front of our house. Nemohol som uveriť vlastným očiam, keď som videl zaparkovaný skúter pred domom. Samozrejme, je to iba príkladová štúdia, skúter sme si vymysleli. Vy môžete povedať skutočne to, čo ste naozaj dostali, to, čo vás naozaj potešilo. Keby vás už nič iné nenapadlo, alebo by ste na to nemali slovnú zásobu, tak dajte skúter, nikto nebude zisťovať, či je to pravda, alebo nie. Poďme sa teraz ale pozrieť na nejakú slovnú zásobu, ktorú ste sa naučili. Avšak, čoskoro som sa skamarátil so všetkými novými spolužiakmi. However, I soon made friends with all of my new classmates. To avšak tam dávame zámerne, aby ste si zvykli používať takéto slovko, keď idete hovoriť kontrast. Minulý čas preto made friends with all of my new classmates. Sentence number 6. Čo skutočne spravilo môj deň, bolo prekvapenie, ktoré som dostal od rodičov. What really made my day was the surprise I got from my parents. Teda, áno, samozrejme doslova preložené, čo spravilo môj deň, ale myslí sa to tým, čo spravilo môj deň výnimočným. A was the surprise, minulý čas, I got from my parents, ktoré som dostal od rodičov. And finally, a napokon, tretia časť, ale opäť predtým slovná zásoba. Get together znamená dať sa s niekým dokopy. Summer course, letný kurz. Pozor na výslovnosť, mnoho žiakov hovorí summer course, teda letná kliatba. Avšak toto je summer course, teda letný kurz, treba tam dať dlhé O. Find out znamená zistiť. Fond of somebody, mať niekoho rád. For example, I am fond of Julka a podobne. Happen, stať sa, to myslím, že poznáte. A šťastnejší je happier. Let me check what we have here. The third moment was very romantic. Román, akokoľvek si vymyslíte. And I got together while we were at the summer camp. In fact, an English-speaking summer course in Malta.
Teda vysvetľujem, kedy sa to stalo. Romana, alebo Roman, to je jedno, got together, dali sme sa dokopy, while we were at the summer camp, keď sme boli na letnom tábore. Dobrá fráza. In fact, čiže akože vlastne, English speaking summer course, teda bol to kurz angličtiny, kde in Malta. I had known him or her for a long time, but I didn't think I liked him, her so much until I found out more about him or her. Teda vysvetlím nejaké súvislosti. Tuto je dobre ukázať, ako viete používať minulé časy. Teda I had known him or her for a long time. Poznal som ju alebo jeho dlhý čas ešte predtým, ako sme išli na ten tábor. Preto had known. I didn't think I liked him. Myslel som si, že ho alebo ju nemám rád. Dokedy až? Until I found out. Až keď som zistil viacej o ňom alebo o nej. Because we spent a lot of time together, pretože sme strávili veľa času, opäť minulý čas. I grew fonder of him, her. Toto je už taká ťažšia fráza, ale ak chcete ohúriť na skúškach, musí byť aj taká. I grew fonder, teda akože stále viac a viacej som ho mal rád. Pozor na výslovnosť, nie grev, ale I grew fonder of him or her. And the same happened with him or her. Teda to isté sa stalo aj s ním. We have been together for 8 months now and I can't be happier. Teda už sme spolu 8 mesiacov a nemôžem byť šťastnejšia. Pozor, present perfect, lebo mám tu trvanie. Teda have been together for 8 months now. Can't be happier, to je myslím, že jasné. A pozrieme sa teraz, čo ste si z tejto časti zapamätali. So the first sentence. Ja a Romana sme sa dali dokopy na letnom tábore na Malte. Romana and I got together while we were at a summer camp in Malta. Got together musí byť v minulom čase a opäť, keď sme boli, teda we were at a summer camp in Malta. And sentence number 8. Sme spolu už 8 mesiacov. We have been together for 8 months already. A keby poviem we have already been together for 8 months, je to správne. Ak dám to already nakoniec, je to preto, lebo chcem niečo zdôrazniť a je to samozrejme v poriadku. Verím, že ste si odniesli mnoho novej slovnej zásoby, aj gramatiky, fráz a podobne, ktoré využijete vo vašej ústnej odpovedi.